Vedenie mesta má veľmi kladný vzťah k športovému podujatiu a nie len tomu, ale všetkým športovým podujatiam, ktoré sa organizujú na úrovni mesta alebo v meste Levoča. Nachádzame sa v areáli základnej školy Gašpara Hajna, kde nám vlastne akože požičali ihrisko, kde detičky môžu byť, lebo materská škola takéto ihrisko a podmienky nemá. Všetky základné školy, ktoré máme na území mesta Levoča, a vlastne mesto Levoča je zriaďovateľ všetkých troch základných škôl, každá jedna základná škola má areál. Nie je presne takýto istý, ale multifunkčné ihrisko má každá jedna základná škola, kde vlastne taktiež aj z vašej organizácie Zober loptu nie drogy sme robili na základnej škole Francisciho futbalový turnaj, ktorý bol vlastne takisto veľmi početný, kde deti sa veľmi zúčastnili, okrem toho, že mohli športovať, zapojiť sa, tak ja som bola osobne rada, si myslím, že aj každý jeden dospelý človek a rozumný, ktorý vlastne miesto toho, aby dieťa drogovalo, čo deti majú na tričkách, Zober loptu nie drogy, športujú. Sú to maličké deti, síce tu ako vidíme, alebo si mohli všimnúť, ale na druhej strane tieto deti už odmala by sme mali viesť k športu a vzťahu k športom nejakej aktivite, aby vlastne sa v nich vypestoval nejaký návyk. To už je jedno, k akému športu to dieťa pôjde. Máme tu príklad niektorých z hádzanárov, z futbalistov, ale deti to tak neberú. Deti majú loptu, svieti nám slniečko, dobrá nálada. Nemusíme toľko financií, až toľko financií, keď vieme, že dneska všetko stojí peniaze, dávať nejaké veľké peniaze na tieto tu veci, lebo dá sa aj svoj pomocne nejak niečo urobiť. Pričom protidrogové centra stoja 10 až 100-násobne vyššie. Každý hovorí, že je počítačová doba, ja si myslím, že všetko je na rodičoch, či ten počítač dieťaťu dovolia, alebo nie, proste zober si počítač a máme my pokoj ako rodičia. Ale ja si myslím, že to všetko je v rodičoch, o ľuďoch a s ľuďmi.